Takže prvý cvik, ktorý budeme robiť, dám sa vám bokom, pozerajte, OK? Východzia poloha je pozícia all four, takzvané all four alebo na štyroch. Ramená mám v kolmici, kolena sú v kolmici pod bokmi, ale nad zemou, OK? A ide popod jednu nohu, pretočíš. Vytiahneš hore, tu robím aktívne v ramene. Nezostaňte tu na, áno. Vytiahnite sa z ramena hore a zároveň aktívny core a potiahneš tú pažu do stropu. Vrátim späť, ale stále mám aktívne rameno. OK? A vrátim späť. A plynulo prechádzaš na opačnú stranu. Aktívne rameno. Aktívne rameno. Aktívne rameno. Aktívne rameno. OK? Môžeme ísť na to? Poďte, potom poviem ďalšie cvičenia. Môžete kľudne zozadu, ak chcete zostať. Ja pôjdem tak, aby ste ma videli. Dobre? Tak. Aktívne špičky. Pozícia all four. Tak. A poďme pravou nožičkou, dobre? Otočím popod. Prídeme pomalšie. Vytlačíš kolmo do stropu. Vrátiš späť. A vrátiš späť. Kolena tesne nad zem. Otočím. Vytlačím. Vrátim späť. A trošku zrýchlime. Hop. 2, 3, 4. Perfektné. Dýchaj. Ak to cvičíš správne, okrem ramena, ktoré naozaj aktívne pracuje, neponáhľam sa, poď pomalšie, spomal to. Tak ti pracuje celé telo. Fajná. Vytlač vysoko. Skús cítiť tú prácu v ramene, jak sa z neho vytlačíš. Aha. A posledný. Jo. Perfektné. Polož na korienka. Sadni. Cítili ste to? Aj vy doma? Dúfam, že hej, druhé cvičenie. Poďme hore. Vyzerá velice jednoducho. Ale zdanie niekedy klame. Vzpážim. Pekne sa dotknem prstami. Prosím vás. Toto. Ja chcem vás vidieť, aby ste boli krásni všetci doma, no. Ne takýto. Takže plecia mi dáte pekne dolu. OK. Aktívny core. A dotknem sa prstami za chrbtom. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Ako to robíte doma? Také ramena. Také ramena. Tuto dotknem, aktívna práca ramien. A pekne hore nad hlavičkou. Nie tu. Tu. Ale nie. Áno. Potiahneš to do stropu. Ako nám to ide? Skúsime také tie krče z tváre dať preč, OK? A poďte. Nádych, výdych. Ja viem, že toto není len o sile ramien. Je to o flexibilite. O mobilite ramenného klbu. A to je naozaj veľmi dôležité. Vy tam môžete mať svaly, keď ten klb neviete používať, tak tie svaly, jak ja hovorím, sú vám na dve veci. Dobre? Takže okrem toho, že vždycky zaraďujete cvičenia, ktorými posilňujete, skúste naozaj aj otvárať daný klop. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Jak sme na tom? Poďte, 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 máte 10 sekúnd. Poď, poď, dýchaj. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Poď 5 sekúnd. Super. A posledný krát. Jo. Vytraseme, uvoľníme. Ja viem, že to cíti. Zakrúžte krásne ramenami. A ešte raz, OK? Tak, posledný. Minútu vždycky pôjdeme, OK? Tie ramená myslím, dobre? Dobre, posledné cvičenie. Dám sa vám bokom. Idete na predlaktie. Pôjdeme na bočnú stranu a celkovo na celý kor. Vytiahneš krásnu dlhú pažu. Nožku dáš mierne vzad za úroveň tela. Silou stiahneš. To je celé. Musím vám pracovať brúško. OK? Poďme na to. 8 pravá, 8 ľava, jo? Pripravíme. Vytiahneš dlhú pažu, nadvihneš nožičku, dáš ju mierne vzad a ideme. 8. Silou. 7. Čau, Milan. 6. 5. Jonko, ty si tam sama. Poď. 3. 2. A posledný. Položíš na zem. Pekne pretočíte nožičky
na opačnú stranu, ja idem sem k vám, aby som na vás videla. Tak. Pravý uhol. Dlhá paža, nožka mierne vzad. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. A posledný. Super, položíš. Prenesieš nožičky po tie hore.